dlžníkom proti vlastnej vôli. Sme zapletení do vojnových zločinov NATO, ktoré odsúdila Amnesty International, Human Rights Watch a dokumentujú ich utajované filmy a nové zistenia, ktoré sa deň za dňom vynárajú z desivej reality, ktoré sa médiá a karikatúry novinárov pokúšajú zatajovať a prekrúcať. Tie médiá pracujú všade, aj na Slovensku, kde niektorí novinári aj po 10 rokoch, keď administratíva Spojených štátov oficiálne priznala, že Irak hľadané zbranie nemá, zámerne klamú, destabilizujú a zavádzajú našu spoločnosť. Aj preto musí existovať systematické archivovanie ich činností, ktoré bude musieť v rozhodujúcej chvíli prosudzovať súd na základe trestných činov porušovaním trestného zákona číslo 130 odsek 8 písmeno A a C za verejné šírenie textov a vyhlásení, ktoré smerujú k potláčaniu základných ľudských práv a slobôd, obhajujúce a podporujúce alebo podnecujúce nenávisť a násilie. My však máme internet, ktorý nám umožňuje prístup k informáciám ako nikdy v histórii. Je však v smrteľnom ohrození. Dnes je celkom priehľadným základný zámer, ktorý odpovedá na výzvu Hillary Clinton, keď v interpelácii v kongrese USA hovorila o informačnej vojne, ktorú Spojené štáty prehrávajú proti alternatívnym médiám. Ale mám dobrú správu. CNN za posledný rok stratila 50% svojich divákov, pričom naopak nárast nezávislého internetového spravodajstva je zdrvujúci. Ich zámerom je preto cenzúra a obmedzovanie osobných práv a slobôd. Neverte na to, že kopírovanie je reálnym dôvodom. Kopírovanie je obyčajná sprostá zámienka. Aký môže byť rozdiel medzi filmom, ktorý si nahráte na DVDčko z televízie, a aký je rozdiel medzi tým, že si ho nahráte z internetu? To je úplne to isté. Nám ale televízor zatiaľ necenzurujú, pretože sa na ňom nachádzajú informácie, ktorú chce, aby ste videli. Dnes maličká sebecká elita stotožňuje svoje záujmy s túžbami celého sveta. Za pomoci CIA inscenuje arabské revolúcie k destabilizácii Blízkeho východu a jeho ovládnutia. Vraždia vládcov s ich deťmi a rodinami, ktorí svojmu ľudu priniesli prosperitu, o akej sa priemernému Američanovi ani nesníva. Nazývajú ich vládcov tyranmi. Ale títo tyrani však nikdy chránení, nikým nechránení, mávajú masám svojho ľudu, kým amerického prezidenta či vládcov západu musia strážiť tisíchlavé kordóny alebo kríženec terária s Mercedesom ako v prípade Benedikta XVI. Preto jediným možným riešením je definitívne zbohom systému, ktorý nás tlačí k zemi. Systému, ktorý spôsobil, že sa ani nestaráme o dôležité povinnosti. Tou najzákladnejšou je zabezpečenie našej potravinovej sebestačnosti. My ju dnes máme iba na 47%. Znamená, že keby sa niečo stalo, 53% z nás nemá šancu. Napriek tomu, to katastrofálnemu stavu dovolíme, aby našu pôdu skupovali zahraniční investori a korporácie na úrodnej Černozemi stavali svoje obľudné logistické a priemyselné parky. Pestovať už vieme snad iba repku, ktorú vyvážame ako prísadu do palív a sem dovážame potraviny z cudzích krajín. Ibaže ceny ropy vzrastajú stále viac a čo chvíľa skončí dovoz lacných potravín, ktorý sa oplatil. Áno, všetci vidíme, že kapitalistický systém a pravidlá voľného trhu sú na konci svojich dní. Kapitalizmus, ktorého základným stavebným kameňom je voľná súťaž, však už dávno tento kameň vo svojom základe nemá. Voľnú súťaž totiž pochovala megalomanská koncentrácia moci a kapitálu v rukách súkromných nadnárodných korporácií, ktoré voľnú súťaž jednoducho neumožňujú. Ale oni nemajú skutočný záujem o demokracii. Preto žijeme v plutokracii, vo vláde peňazí. Ako dlho môže stáť stavba, ktorá nemá základový kameň, ktorej rozobrali základy? Ako dlho môže trvať zatláčanie ľudskej cti, národnej hrdosti, občianskych slobôd a páchanie tých najhorších zločinov a genocíd? Ako dlho sa možno spoliehať, že nám môžu prinášať tie najhoršie lži, žoldnieri, krvilačných a zvrátených médií? Nahovárajú, že bojujú za naše slobody a tak teror, utrpenie a beznádej nazývajú mierovými misiami, rozvraty fungujúcich spoločností nazývajú prínosom demokracie, uvrhnutie do zúfalej biedy nám popisujú ako prosperitu, o smrti 100 000 detí vravia ako o cene, ktorá stála za to.
a ľudské životy sú dnes len štatistické čísla v správach. Ľudia už neveria na zmenu k lepšiemu. Ale ona príde iba vtedy, ak ju uskutočnia. Stále sme skeptickí, pretože máme pocit, že sme bezmocní. Ale to nie je pravda. Oni sú mocní len preto, že majú peniaze, o ktoré oberajú ľudí. Kto im dáva mandát k tomu, aby na zmene zodpovednosti robili nezodpovednými aj k vlastným deťom a zadlžovali aj ich, aj naše životy. Túto moc nemôžu uplatniť inak, len výberom daní. Ale ja sa pýtam, z akého dôvodu máme platiť dane? Keď vieme, že nás podvádzajú a naše peniaze a spoločný majetok nám vzali. To všetko robia v mene našej prosperity a slobody, ale aj v mene zachovania demokracie. Ibaže my stojíme v uliciach a spolu s nami v nich bude stáť stále viac a viac ľudí s otvorenými očami. Naše svetlo musí vyhnať všetkých, čo sa pokúšajú veky vládnuť svetu. Lovci duší majú šancu iba v spoločnosti strachu. Ale my ukážeme, že sa nebojíme. Jediné, čo môže globálny teror zbraní a moci peniazy zastaviť, je globálny odpor. Globálna nádej. Globálna sila presvedčenia žiť lepší život. Ďakujem. Ďakujem Tiborovi a ide Priska Olivová. Nech sa páči. Dobrý deň vám všetkým prajem. Srdečne vás tu zdravím a rada by som trošku povedala aj ja, ako vnímam dnešný protest, dnešnú udalosť a tému, o ktorej mierim hovoriť, je globalizácia. Takže mnoho ľudí si nevie predstaviť, čo je to vlastne globalizácia a ako sa nás vlastne týka. Globalizácia znamená rastúcu vzájomnú závislosť rôznych národov, štátov a regiónov celého sveta, a to v takej miere, že svet sa stáva globálnou dedinou. Žiadna spoločnosť na svete už nežije úplne oddelene od ostatných, aj v najbohatších zemiach sú ľudia závislí napríklad od tovaru vyrábaného v zahraničí. Globalizácia nám priniesla to, že štát rozpredal strategické podniky zahraničným korporáciám a finančným spoločnostiam. Podniky, ktoré patrili nám a sme na nich závislí. Dnes už nepatria tieto najstrategickejšie podniky ako USL Košice, Slovenský plynárenský priemysel, Slovnaft, Slovak Telekom, Slovenské elektrárne a mnoho ďalších. Zisky, ktoré tieto spoločnosti majú, odchádzajú do zahraničia. Taktiež na Slovensku pôsobia zahraničné korporácie a rôzne obchodné siete, ktoré ľuďom prinášajú prácu, pracovné miesta a preto im dáme daňové úľavy. Ale v skutočnosti sme iba otrokmi týchto spoločností, ktoré nám dajú na výplatu 400 eur a pritom majú miliardové zisky. Pracujeme pre tieto zahraničné spoločnosti a v skutočnosti z toho nič nemáme. Takmer polovica pridanej hodnoty vytváranej na Slovensku je generovaná práve týmito zahraničnými spoločnosťami. Takže aké sú vlastne dôsledky globalizácie? Reálna moc už nie je sústredená len v rukách vlád jednotlivých štátov, ale jej čas sa presúva do rúk nadnárodných spoločností. Dochádza k presunu moci z verejného sektora do súkromného. Hospodárska prosperita je stále viac ovplyvňovaná obchodmi na svetových finančných trhoch. Už niekoľko významných ekonomík zažilo od 70. rokoch náhle nepredvídateľné prepady spôsobené odlivom kapitálu. Poklesol význam národného štátu a štáty sú nútené vytvárať čo najlepšie podmienky na prilákanie medzinárodného kapitálu do svojich ekonomík, vytváranie vhodnejších podmienok pre podnikanie nadnárodných spoločností. Mení sa medzinárodná dielba práce, pretože firmy presúvajú výrobu náročnú na počet pracovníkov do krajín s lacnejšou pracovnou silou. Vo významných krajinách zostáva riadenie spoločnosti, technologicky náročná výroba a výskum. Takže kto sú vlastne predstavitelia tejto globalizácie? Svetová banka, Medzinárodný menový fond,
Z politických a vojenských sú to hlavne Organizácia spojených národov, Severoatlantický pakt NATO. Ak chceme znížiť dopady globalizácie na našu spoločnosť, tak si treba uvedomiť prvotné príčiny, ktoré mi sú banky. Banky, ktoré po celom svete vlastní len hrstka ľudí. Pýtame sa, ako sa stali tak bohatí? Ako sa stali títo ľudia, čo vlastnia banky, tak mocní a bohatí? Začalo to prvotnými bankami, ktoré boli pre ľudí bezpečným miestom na odkladanie peňazí. Keď bankári zistili, že ľudia nechávajú svoje peniaze v banke, aby boli v bezpečí, tak začali požičiavať peniaze, ktoré im nepatrili, cudzím ľuďom a pýtať za ne úrok. Netrvalo dlho a zopár mocných ľudí si začalo z banky požičiavať peniaze, aby mohli financovať vojny vo svete. Pretože vojny boli výhodný obchod, bankári začali umelo vyvolávať konflikty, aby bolo viac vojen, tak požičiavali obom stranám vojny a zbierali obrovské zisky na úrokoch. Postupne sa bankári stali tak bohatí, že si postavili banky po celom svete, ktoré požičiavaním sa stali tak bohatí a mocní, že postupne zmenili zákony celých národov. Uvediem príklad. Z 1000 dolárov, ktoré si človek odložil do banky, banke zostalo len 100 a ďalších 900 banka požičiavala, investovala na vytváranie nových obchodných reťazcov, vybudovanie železničných tratí, na ropné a farmaceutické spoločnosti. Keď sa všetky zisky z ropných farmaceutických monopolov zniesli do nebies, bankári sa stali najbohatšími ľuďmi sveta, ktorých nenásytnosť doviedla k túžbe vlastní celý svet. Pomocou mediálnych korporácií odštartovali svoju reklamnú kampaň, vďaka ktorej presvedčili ľudí, že už nemusia čakať na uskutočnenie svojich snov o dome, aute, dovolenke pri mori. Veď všetko, čo na uskutočnenie svojich snov ľudia potrebovali, boli malé lesklé platobné kartičky. Dodnes ľudia všade za všetko platia kartami, bez toho, aby si uvedomali, že ich ťažko zarobené peniaze idú do banky. Bez toho, aby sa premietli do reálnej meny. Pôžičky, úroky, prevody a platenie kartov sa po celom svete stalo modnou záležitosťou. Takto sa reálne peniaze nahradili jednotkami kreditu na účte. Bankári nie lenže vlastne peniaze celého sveta a cez ekonomiku ovládajú svet. Majú rovnako možnosť vymazať niekomu celoživotné úspory. Peniaze, ktoré do banky vložíte, tam reálne skutočne nie sú. Napriek tomu, že sa posledných 30 rokov nebol žiadny globálny ekonomický krach. Rovnako ekonomické krízy nenastávajú len tak sami od seba, ale sú umelo vytvárané. Pýtate sa, prečo by chceli krach na trhu? Aby zničili dôveru ľudí v peňažný systém a vytvorili závislú bezhotovostnú spoločnosť. Sú dva spôsoby ľudí, ktorými si možno podmaniť. Vojnou a zadlžovaním cez ekonomiku. A kam toto všetko vlastne speje? K vytvoreniu svetového impéria, kde moc jednotlivcov a vládnúcich zločincov nebude ničím ohrozená. Pýtate sa, čo môžeme urobiť? Riešení je niekoľko. Poprvé, odmietnúť propagandu mass médií, ktoré nás udržujú v pasivite, lebo vlády celého sveta využívajú mediálne monopoly, aby vystrašili, terorizovali a skrz strachu paralizovali masy ľudí. Toto treba striktne odmietnúť, začať si zháňať iné informácie, nezávisle, treba na internete. Po druhé, treba sa prestať báť, treba jasne pomenovať, kto sú títo ľudia, čo ovládajú svet. Nie len mená korporácií monopolov, lebo tieto korporácie a monopoly vlastnia ľudia s menami a s tvárami. Prestávame predávať ešte aj tie posledné zvyšky úrodnej pôdy do cudzích rúk, na výstavbu nových obchodných reťazcov a začneme si pestovať svoje vlastné prírodné potraviny a začneme si sami budovať svoju potravinovú sebestačnosť. Odmietnúť privatizáciu štátneho majetku do cudzích rúk, kým slovenský národ sladko spal. Naše vlády legálne vďaka zákonom, ktorí sami sebe nastavili, rozkradli zem, ktorú tu vybudovali naši rodičia, starí rodičia. Potom môžeme naďalej vybrať všetky peniaze z bank, zahodiť platobné kartičky a vrátiť sa k pôvodnému peňažnému systému. Keď si vyberieme peniaze z banky, prestaneme nevedome financovať vojny vo svete a začneme mať kontrolu nad vlastnými peniazmi a vlastnými životmi. Ale teror robia aj policajti.
Milióny ľudí, ktorí protestovali proti invázii do Iraku, dostali tvrdú lekciu, lebo zistili, že pokojné protesty nefungujú a sú k ničomu. Lebo zopár mocných vládnúcich rodín vytvorili plán globálneho ovládnutia. Preto občania musia vytvoriť rovnako dobrý plán, ako ich zastaviť. Globalizácia sa netýka len určitých jednotlivcov, ale každého z nás. Globalizácia je fakt a nie otázka politickej voľby. Ďakujem. Ďakujem, Priske. A teraz ide Dáša Tomková, nech sa páči. Dobrý deň. Média. Ja som si vybrala práve preto túto tému, lebo kvôli tomu, čo vám chcem teraz povedať, som bola zablokovaná asi zhruba na pol roka, lebo som šírila veľmi dobrú informáciu a to bola revolúcia, ďakujem. O Islande. Na Islande, tak. Ďakujem. Aj naše médiá nás doteraz zasobovali do posledného detailu o nepokojoch vo svete a doma o krvi prelievaní násilí, vražd a len negatívnymi správami. Mlčali zari to o revoltách a prípadnej ukážke občianskej revolúcie, ktorá sa odohrala pred dvoma rokmi na Islande, kde občania donútili odstúpiť celú vládu a starú politickú reprezentáciu a prepísať ústavu. Práve preto, že prípad Islandu je modelom skutočnej občianskej revolúcie, bol tento prípad zámerne utajovaný. Cenzúra revolúcie na Islande je najlepším dôkazom, ako sa zaobchádza s informáciami, ktoré sú nebezpečné pre politickú a ekonomickú elitu. Na Islande ľudia rezignovali na akúkoľvek podobu vlády, veľké banky boli znárodnené a bolo rozhodnuté, že ľudia ani náhodou nezaplatia dlhy, ktoré vyrobila vláda. V novej ústave bolo zakotvené, že priamo občan je hlavným protagonistom a nie politik. Nakoľko my občania, my sme panovníci v miniatúrnej podobe, nie politici. Politici sú naši zamestnanci. Áno! Tak som to chcela povedať. Island je v súčasnosti najlepším príkladom mierovej a dôstojnej reakcie verejnosti proti svojvoli tejto moci, ktorá doviedla i zem, ale aj celý svet ku kríze. Nový islandský model jasne ukazuje, že politici musia mať strach z reakcie ľudí, ak nebudú neustále konať prospech nich. Predovšetkým sa musia bať o svoju kariéru a nakradnutý majetok. Teraz vám priblížim umlčané fakty o Islande. V roku 2008 bola znárodnená najväčšia banka. Mena sa zrútila, trh pozastavil svoju činnosť, krajina skrachovala. V roku 2009 obrovské protesty pred parlamentom, ktoré sa konali, ľudia nimi donútili k rezignácii predsedu vlády a celý vládny blok. Politici volajú po splatení dlhu voči Británii a Holandsku. Ľudia znovu išli do ulic a vybojovali si zákon o všeobecnom referende. V januári 2010 ho prezident síce odmietol ratifikovať a oznámil, že ho bude konzultovať s Európskou úniou. Ľudia teda znovu vyšli do ulic a v marci si napriek prezidentovi sa konalo referendum, ktorého výsledok bol, a teraz dobre počúvajte, že 93% ľudí odmietlo zaplatiť umelo vytvorený a nafúknutý dlh voči Veľkej Británii a Holandsku. Vláda bola veľmi dôrazne donútená k tomu, aby začala vyšetrovanie, ktoré malo jasne pomenovať právnu zodpovednosť predošlých i doterajších štátnych predstaviteľov za krízu. Výsledok bol takmer okamžitý. Došlo k zatknutiu niekoľkých vedúcich bankárov a manažérov štátnych inštitúcií vymenovaných starou vládou. Interpol vydal rozkaz a všetci podvodov zúčastnení bankári naraz utekali z Islandu. Ľudia na Islande si potom sami spísali svoju úplne novú ústavu, ktorá vôbec nie je kópiou starej, skostnatenej ústavy, predovšetkým chrániaci pôvodný, prehnitý politický systém. Nové ústavodárne zhromaždenie zložené priamo z ľudí, volených priamo ľuďmi a nie stranami, zahájilo svoju činnosť už vo februári 2011 a predložilo návrh ústavy na základe všeobecného občianskeho konsenzu a odporúčania. Musí byť ešte schválené parlamentom, ktorý bol vytvorený po nových voľbách. Stručná história islandskej revolúcie, vynútené odstúpenie celej vlády, vynútené znárodnenie bank, všeobecné referendum na všetko,
uväznenie zodpovedných ľudí za krízu a prepísanie ústavy priamo občanmi a nie skorumpovanými poslancami zabednutých politických strán. To, čo sa stalo na Islande, bolo preto veľmi ťažko pozorované mnohými Európskou úniou politikmi vyhodnotené ako nebezpečné a pre ich úplne skorumpovaný politický systém. Bojkot informácií o skutočnej podstate a dianie na Islande bol striktne dodržiavaný tisíckami novinárov v rámci všetkého korporátneho tlače, rozhlasu aj televízie. Masmedia, vládni, vyjednávači údajne ponúkli dokonca i značné daňové úľavy výmenou za mlčanie. Ale napriek tomu všetkému sa islandská revolúcia ďalej šíri po Európe. Postavila sa totiž veľmi rázne doterajšiemu úplne skorumpovanému a ďalej neudržateľnému systému volieb do zabernutých politických strán a dáva celej Európe a svetu lekciu z naozaj priamej demokracie. Verme, že bude časom všeobecne známa a skôr alebo neskôr celkom právom radovými občanmi ocenená napriek vláde klamstiev, permanentného podvodu od doterajších politických a ekonomicko-bankových elít hnaných predovšetkým bezhraničnou chamtivosťou, ktoré v podstate zapríčinili túto celosvetovú krízu. Túžba po slobode, rovnosti, všeobecnej prosperite a spravodlivosti bez nadradeného elitárstva totiž nepozná hraníc. A myslím, že čas na to považivo dozrel už aj u nás. Teraz by som sa tak svojimi slovami chcela zamyslieť spolu s vami nad tým, že či vieme, ktoré veci nás aj globálne ovláda úzka skupinka, dovolím si tvrdiť, rodinka privilegovaných. Vieme to? Áno! Finančné prostriedky a média. Presne tak. Pokiaľ chceme zmeniť túto situáciu, nemôžeme sa zísť na proteste, ktorý fyzicky podporíme a dobrým pocitom sa rozdieme domov bez vízie a cieľov, nakoľko v zápäti zistíme, že vlastizradcovia a zločinci sú namiesto trestu odmenení zlatými padákmi, a na ministerské kreslá sú vymenovaní ľudia s prepojením na finančné skupiny a tými, ktorí nie sú schopní riešiť vysokú nezamestnanosť bez rozdielu veku, veľmi zlú sociálnu a ekonomickú situáciu. Mali by sme si teda určiť reálne ciele a podniknúť radikálne kroky. Nehovorím o rozbíjaní výkladu a poškodovaní majetku ostatných. Ale napríklad, čo sa týka médií, verejne som vyzvala riaditeľku Slovenského rozhlasu a televízie Miroslavu Zemkovú k vytvoreniu priestoru aspoň raz týždenne pre občanov s odborníkmi. Nie politikmi, ako sa stalo pred predčasnými voľbami, kde si politici zase len varili svoj predvolebný guláš, ktorý už nikomu nechutí. Aktuálne prebieha okupácia generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Vieme to? Viete o tom? Vy, čo ste tu, viete o tom. Za vyšetrenie všetkých kauz od 89. vrátane privatizácií a tak ďalej. Média hrajú mŕtvého chrobáka. Neinformujú občanov, veľa ľudí nemá vedomosť o tejto akcii a dokonca aj o dnešnom celosvetovom proteste informácia, ktorá mala byť odvysielaná na slovenskom rozhlase, teda v rozhlase, tak bola zakázaná. Pekne. Aby ste mali obraz o našich médiách. A teraz vzhľadom k tomu, že už názvu verejnoprávna televízia vyplýva, že slovenská televízia má slúžiť občanom, a nie naopak, naviac pokiaľ je občan povinný platiť koncesionárske poplatky v zmysle tzv. Zastrčkového zákona, má právo požadovať za to služby, ktoré budú prospech nás, nakoľko by odborníci informovali napríklad o priamej demokracii, čo sa týka kvóra, počtu hlasu, vypísania referendu, zfunkčenia referenta, ako jedinému nástroja moci v rukách ľudu, nakoľko aj naše ústavné práva sú negované jak zo strany politikov, polície, justície. Platíme teda za to, že nám podsúvajú dezinformácie a manipulujú verejnú mienku. Veľmi veľa ľudí, hlavne skôr narodených, netuší ani význam slova priama demokracia. Ako môžu hlasovaním ovplyvniť svoj život, budúcnosť ďalšej generácie a vývoja našej krajiny? Nevyužívajú internet a sociálne siete, ako napríklad Facebook a iné. Mám za to, že uvedené ako aj iné témy sú na diskusiu s odborníkmi napríklad do Slovenskej akadémie vied, Slovenskej televízii z oblasti ekonomie, filozofie, pedagogiky, sociológie, pôsobenie médií v demokratizačných procesoch, vedeckých pracovníkov a tak ďalej.
Som si istá, že keby boli občania informovaní, určite by sa tento fakt podpísal aj pod výsledkom predčasných parlamentných volieb. Mám vedomosť o tom, že na Slovensku prebieha online petícia proti negatívnym informáciám, ktorú som tiež podporila a ktorá podľa mojich informácií, ktorú podporila asi, ráno som pozerala nejak 9400 ľudí, čo je teda pekný výsledok a jasný signál smerom k médiám, že ľudia nie sú spokojní a nemajú byť prečo spokojní. Navrhujeme teda opätovne písomne vyzvať pani Miroslavu Zemkovú vytvoreniu priestoru na diskusiu občanov s odborníkmi a informovať verejnosť o všetkých dôležitých záležitostiach občanov v prípade zamietnutia výzvy. A teraz ten radikálny krok. Neplatiť koncesionárske poplatky za Slovenský rozhlas a televíziu. Ešte na záver, svet nie je obklopený ľuďmi, ktorí sú zlí, ale tými, ktorí to zlo dovolujú. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem. Ďakujem Dáške a teraz ide Štefán. Nech sa páči. Dobrý deň. Chcem sa vás opýtať jednu otázku. Videli ste včera správy? Čo ste sa v tých správach dozvedeli? Aj vy ste sa dozvedeli to, kde, kto koho zavraždil, kde koho ako rozsekalo pri nehode. Ktorý zahraničný investor plánuje vyhodiť zamestnancov, lebo Čína vyrába lacnejšie výrobky a on chudáčisko nie je schopný konkurovať. A teraz vám dám ešte zákernejšiu otázku. Prečo ste sa vlastne dozvedeli práve toto? Odpoveď je jednoduchá. Mali sme sa dozvedieť presne to, čo vám médiá natlačili do hlavy. Keď sa na Zemi objavila túžba ovládania ľudí, ľuďmi presvedčenými o svojej nadľudskosti, použili na toto ovládanie vlastnosť, ktorá človeka odlišuje od všetkých ostatných foriem života na tejto planéte. Použili strach z budúcnosti. Strach, čo dokáže prinútiť človeka, aby zabil iného človeka, aby pracoval vo fabrike pri páse za minimálnu mzdu, aj keď vidí, že ho už čoskoro nahradí stroj. V počiatkoch toho, čo mu hovoríme civilizácia, boli otroci poháňaní bičom. Neskôr tento strach zmenil podobu. Nosičom strachu sa stal nenápadný kus kovu, neskôr papiera, ktorý sa dal zameniť za jedlo a za veci, a ten, kto ho nemal, ten bol odsúdený k prežívaniu a čakaniu na smrť. A s týmto zhmotneným strachom sa začalo dokonca obchodovať. Popri vývoji trhového hospodárstva prebiehala technologická evolúcia, ktorá priniesla ľudstvu veľa užitočného, ale napríklad aj zbrane, zamorenie planéty a média. Tak ako väčšina technológií zneužitých k upevneniu moci, aj informačné prostriedky boli vyvinuté preto, aby prinášali správy. Hneď na to si však niekto všimol, že ľudia slepo veria všetkému, čo im tie médiá povedia, napíšu a ukážu. Začali diktovať, čo máme chcieť, aby sme boli šťastní, ako vyzerá ideálny život a ako málo stačí k tomu, aby sme to všetko mali. Ten niekto sú práve tí ľudia, ktorých spoločnosť vychovala k tomu, aby nás ovládali. Média nám nikdy nepovedia, čo sa vlastne deje. Nepovedia, kde je pravda. V dnešných správach sa dozvieme, že nás je tu 20. Lebo už len naša prítomnosť na tomto mieste znamená, že oni strácajú svoju moc a to sa ovčania nesmú dozvedieť. Média povedia len to, čo máme počuť, aby sme robili to, čo máme robiť. Povedia, koho vnímať ako nepriateľa, najlepšie celý národ, rasu alebo náboženstvo. Čo všetko sa môže stať, keď toho nepriateľa nezničíme a ako zostať v bezpečí pred zlým a nebezpečným okolitým svetom. Povedia nám, kto hovorí tú správnu pravdu a kto zaručenie klame. Každodennú porciu ovládacieho strachu samozrejme dochutia stovkami dojímavých, šokujúcich a srandovných reklám. Všetko, čo sa z médií dozviete, je obyčajná propaganda. Je to propaganda takého sveta, aký vyhovuje našim majiteľom. Sveta bez slobody, bez ľudskosti, bez lásky, sveta, kde je potrebné len to, kto má čo oblečené, kto sa ako zabáva, kto čo vlastní. Sveta otúpených ľudí bez vlastných názorov. Sveta ovci.
A to im nesmieme dovoliť. Zobuďme tých, čo spia, a môžeme sa nazvať slobodnými. Môžeme sa nazvať civilizáciou. Ďakujem. Ďakujem Štefanovi. A teraz tu máme hostia z Čiech, ktorý si svoj príspevok odrepuje. Revolta. Zdravím všechny lidi dobré vůle, kteří se dnes tady sešli, aby přispěli svoji energii ke společné vidině lepšího světa, v kterém je láska, mír, spolupráce, pokora, skromnost, hodnoty číslo jedna. Nebudu se vyjadřovat slovy, vyjadřím se skrze hudbu, poprosím. Jo. Abych tam byl. Pardon za menší držení. Jo. Staro hlupí hovci nevidí, kam to směřuje. New World Order, posa letí se to panuje. Evropská unie, fašistická mumie. Peníze, možnosti, svoboda. Myslíš, že jsi svobodný, přitom brycháš chemtrails. Den o denně ze vzduchu, o tom nemáš ani vole. Stejně jako 11. září má na svědomí americká vláda. Žádný Bin Laden, žádná bravo, bravo, dneska nehraj žádnou roli. Dneska je to o penězích, nic nehraj roli. Bill Gates řekl, že nás ovládají skrz pomocí očkování, přesně takové. Staro hloupí hoci nevidí, kam to směřuje. New World Order, po zaletí se to plánuje. Evropská unie, fašistická mumie. Peníze, možnosti, svoboda. Myslíš, že jsi svobodný, přitom brycháš chemtrails. Den o denně ze vzduchu, o tom nemáš ani pojem. Stejně jako 11. září má na svědomí americká vláda. Žádný Bin Laden, žádná Al-Qaida. Že se mě pláče, rodin nikdo neslyší. Aby školství v dětech rozvíjelo tvořivost, vlastní názor, duševní zdraví, žádná složitost. Nepotřebné informace zruší do boje. Nedělejte s dětí memorující stroje. Přestaňte nám se západu tlačit propagandu. Všechny média, osuda, začněte být pravdivá. Nezávislá jako naši hrdinové. Novináři, nebuďte jen překladači. A dřív než začne vyžadovat změnu tam venku. Začněme sami u sebe, tam uvnitř. Jenom tam zaklopíš tu nejcennější vstupenku. Na cestu pravdu, řekni zakůni. Už není místo pro sobeství a hlubost. Už není čas, potřebujeme odvahu a moudro. Povstaň s láskou vnitř svého svědomí. Největším činem se stane evoluce vědomí. Jo. Omlouvám se za výpadky textu, jsem trochu nervózní. OK, pro mě za mě, žijte si po svojem, ale vzpomeň na mě, až to bude rehoven, až se naše děti zbudí, nebudou mít svobodu, až mi implantujou čip hned po, až budou po 100% kontrolou odkazané na pravidla sepsané, která tuto plánuje, kurva nedív se, nemáme ani pár, počítáme peníze, až nebudu mít možnost se informovat, ty kurvy chcou internet kontrolovat, všechny protivládní konspirační vlogy zablokovat, buď v klidu, bodem tě nepřestanou zasobovat, akorát soukromí přestane existovat. Každou tvou myšlenku budou chtít monitorovat, aby tě donutili nikdy nepičovat. Potom ti nepomůže ani kurva meditovat. Budeš moct svoje dítě samozřejmě čistou látku naočkovat. Zajdete pak nakupovat supermarket plný krásných výživných věček. Říkali to v reklamě pro zdraví vaši dice. To má na talíři nenajdou ani jednu zdravou věc. Sama chemie, ale to už je vlastně teď. Takže díky našim předkům, že udělali hovno, že nám teď strkají jedy přímo pod nos. A na závěr song o tom, jak by to mohlo být. Mám tu jeden příběh,
2012, konec světa, nikdo živý nezůstal. V našich hlavách se už události udály. Myslím, že se bojí oni pro to, co aby jsme se báli. My celou tu dobu chtěli, aby jsme si neuvědomili, jakou sílu má vědomí, proto nás dusili. Otravený vzduchem, krásami v telce, aby jsme zapomněli na svou duši a báli se konce. Myslím, že pravdou je přesný opak, že nás čeká nová hezčí doba. Odejde zloba, když posuneme vědomí, otevřeme třetí okra, potom nás čeká čistě modrá obloha. Podívej se na celou historii lidstva, je tak ohavná, jedna velká krvavá bitva, ale společně můžeme zastavit plány, když každý z nás bude nositel světla a pravdy. Tak co takhle přezat vylížet příliš zvolu, co takhle napsat tento příběh spolu. Pero je čím, papír je možnost, tak tady a teď si vyber, jak budeš psát, teda žil by lepší svět. Jo, díky, díky moc. Jsem rád, že jsem tu dnes s vámi mohl být a přispět i svou energii k té vidině lepšího světa. Přeju vám, ať vás v životě provází hlavně zdraví, a to ostatní už si nějak uděláme, ne? Mějte se, díky. Děkujeme. Revolta. Děkujeme. A nasleduje Čest Svoboda, tiež z českých zemí, a jeho srdce ho pritiahlo tu na Slovensko. Zdravím, doufám, že teda ještě vydržíte chvilinku tu češtinu. Takže zdravím vás všechny, tady jednoho, kdo jste, jmenuji se Čes, a každému jednomu z vás, který tady stojíte, bych rád poděkoval za to, že jste si udělali čas a stojíte tady. Stojíte tady proto, abyste dali najevo svůj nesouhlas se současnou situací, nejen na Slovensku, ale i ve všech dalších zemích, kde se stejně jako tady sešli rozumní, rozumní lidé, kteří nechtějí jen nečinně přehlížet devastaci základních hodnot naší společnosti. Nechceme jen přihlížet tomu, jak skupina několika mocných potlačuje základní svobody a práva nás jednotlivců na úkor vlastního mamonu a hamižnosti. Přišli jsme Global Evolution Day podpořit proto, že to považujeme za správné, stejně jako vy ostatní. Vyjadřujeme ti našim podporu a solidaritu se všemi lidmi tohoto světa, kteří musí bojovat den co den za jistotu každodenního přežití. Zatímco ti, kteří mají prostředky a i možnosti to změnit, jsou záměrně slepí a hluší potřebám celé společnosti. Ba naopak, jí bezohledně využívají jako kolonii novodobých otroků a vysávají stejným způsobem, jako klíště parazituje na svém hostiteli. Je alarmující, že otroci neví, že jsou otroky, a ochotně tyto parazity přijímáme za své. Musíme nutně vyléčit naši společnost, či ještě lépe možno řečeno dezinfektovat, a vytvořit svobodný občanský prostor, kde se budou moci lidé volně sdružovat, debatovat a hledat taková řešení, která budou prospěšná nám všem, nejenom hrstce mocných a jejich zájmům. A je to možné, lze to dokázat. Země jako Island, Řecko, Španělsko nám jasně ukazují, že společnost ví sama, co je pro ní nejlepší a jakou cestou se má nadále ubírat. Ostatně to nejsou jediné země, kde lidé začínají otvírat oči. Kdo jsem přišel kolem generální prokuratury, tak už ví, že i Slovensko dělá první kroky na této cestě. Dokážeme si sami vytvořit ústavu a zákony, jež budou ku prospěchu společnosti a ne několika amorálních jedinců, vedoucích se bezohledně za vlastním ziskem či iluzí moci. Ano, je to iluze, protože oni nemají skutečnou moc. To lidé jim umožnili rozhodovat o jejich osudech a lidé jim tu moc zase mohou odebrat. Nepotřebujeme skorumpované politiky, kteří nehájí zájmy nás lidí. Umíme se o sebe jako společnost postarat sami. Samozřejmě, že to nejde ze dne na den.
Musíme svobodne šíriť informace a probouzet lidi z agonie. Musíme lidem vysvětlovat, proč by měli postat a proč by měli převzít odpovědnost za svůj život, za svoji budoucnost, za budoucnost svých dětí. Nebude to jednoduché, stejně jako zvíře, které se narodí v kleci a nic jiného, než klec nezná. Neví, že za zdí je krásný, obrovský svět. Neví, že tam je něco jako svoboda a možná se jí bude bránit. Naší prací tedy je umožnit zvířeti pochopit, že svoboda je lepší než zlatá klec. Bude to dlouhá cesta, ale my se s vámi vydáme na tuto cestu směrem za ohleduplnější, uvědomělejší a svobodnější společností. Spojme se pod jednou plachtou na vlnách změn. A na závěr, viděl jsem tu spoustu médií oficiálních. Mám pro ně na závěr jeden malý zkaz. Nechte si svou propagandu, chceme pravdu o Islandu. Čau! Ďakujem, to bol čest a teraz ide Dano Markovo, nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, priatelia. Naposledy som tu na námestí rečil o tom, že náš štát tu nie je pre biznis. Dokonca, že si musíme ustrážiť právo nebyť ziskový. Úloha Slovenskej republiky ako inštitúcie totiž nie je byť zisková, ale užitočná pre ľudí. A to je zásadný rozdiel. Aby verejné inštitúcie boli užitočné, musia slúžiť záujmom všetkých občanov. Ak sa však štátny aparát rozhoduje iba podľa kritérií peňazí a ziskovosti, potom rovnako slúži iba mafii finančníkov a bankárov, ktorí riadia dnešnú politiku. V priamej demokracii si však myslíme, že ak sa štát bude riadiť podľa toho, čo priamo my, občania, považujeme za užitočné, potom bude celá spoločnosť pravdivo slúžiť nám, občanom, ako svojim pravým a jediným majiteľom. Väčšina z nás sa asi zhodneme na tom, že ľudia potrebujú v prvom rade zabezpečiť to, bez čoho nemôžeme prežiť. Teda zabezpečiť ľuďom základné prežitie. A to bezplatne. Lebo inak ide o otroctvo, teda vydieranie strachom o život. Veľa ľudí sa však aj tak spýta, že prečo rozdávať koláče bez práce. Je to však skutočne zadarmo? Poviem vám jedno verejné tajomstvo. Nášmu ministrovi financií platíme na daniach niekoľkonásobne viac, ako by štát potreboval na to, aby všetci občania dostali bezplatne jedlo, vodu, bývanie, teplo, elektrínu, zdravotnú starostlivosť a dokonca aj základný internet alebo mobilnú komunikáciu. A to sú len zdroje z daní. My, občania, navyše máme nárok na zdroje tejto krajiny. Na pôdu, na lesy, na nerastné suroviny a na ďalšie veci. A donedávna sme mali dokonca aj naše štátne podniky, ktoré vznikli pôvodne na to, aby nám efektívnejšie zabezpečili to, čo potrebujeme všetci hromadne. Energiu, komunikáciu, pitnú vodu, teplo, dopravu a zdravotníctvo. Patrilo nám to voľakedy. Nám, ľuďom. A malo to slúžiť nám, ľuďom. Avšak dnes nám politici vravia, že keď nezoženú eurán za predaj našich majetkov alebo z našich daní, alebo si eurán nepožičajú, nemôžu nám občanom dať ani našu vlastnú slovenskú pitnú vodu. Naše slovenské polia bez eurodotácií vraj nemôžu produkovať jedlo pre našich ľudí. Bez eura nemôžeme na slovenskej pôde postaviť ani naše slovenské diaľnice, ktoré sú rovnako stavané iba slovenskou prácou a zo slovenských stavebných materiálov. Bez eura nemáte ako občan právo ani na slovenskú elektrínu vyrobenú v slovenských elektrárňach. Alebo to všetko už nie je slovenské? A čo keď je to sprivatizované za euro? Ja vravím, že čo je na našom území, to zostáva určitým spôsobom navždy slovenské a oni to majú v prenajme iba dovtedy, pokiaľ to slúži prospechu nás všetkých občanov Slovenska. A kde? Nech idú domov a zoberú si tie eurá od tých politikov a ich finančných skupín,
ktorí nás o ne obrali. Všetci občania a vlády nielen Slovenska, ale aj ostatných štátov Európy sú systematicky manipulovaní k trvalému zháňaniu eura ako jedinej najdôležitejšej činnosti v ich živote. Zámerne to nazývam zháňanie eura, pretože v drvivej väčšine nejde o prácu alebo nejakú výrobu, ktorá by vytvárala užitočné hodnoty pre občanov Európy. Euro ako projekt supermeny tu totiž nie je na to, aby slúžilo občanom a rozvíjalo ich krajiny. Euro je tu vážený na to, aby Európu a jej krajiny ovládalo a šmýkalo zdroje pre tých, ktorí euro ovládajú a majú ho plné trezory. Euro je tu na to, aby držalo pod kontrolou pôvodne suverenné a sebestačné krajiny. A to po všetkých stránkach. Finančne, hospodársky, politicky, mocensky, aj kultúrne. Nespravodlivé eurodotácie nám rozbili sebestačné poľnohospodárstvo, za euro sú sprivatizované naše podniky a za euro kupujeme nemeckú produkciu v hypermarketoch a rovnako euro potrebujeme na slovenské dôchodky alebo na zaplatenie slovenských lekárov. Odkiaľ sa však to všetko euro berie? Kto ho skutočne ovláda? Politici na nás občanov hrajú takú zaujímavú eurohru. Máme si myslieť, že ich múdri predchodcovia si niekde pri zrode eurozóny dohodli niekde v nezávislom centre Európy nejaký veľký trezor, nazvali ho Európska centrálna banka a tam sú plné kamióny europeňazí. A odtedy ich niekto akože spravodlivo prideluje jednotlivým krajinám podľa potreby ako z nejakého spravodlivého kľúča. Jednoducho tvoria nám ilúziu, že euro majú pod kontrolou nejakí spravodliví euroúradníci a že je to niečo ako verejný prameň, z ktorého si každý štát načrie podľa potreby. Toto je však fatálny omyl. Euro nám občanom a krajinám takmer vôbec nepatrí. Nepatrí dokonca ani Európskej centrálnej banke. Európska centrálna banka má priam zákaz vydávať peniaze priamo štátom, nakoľko by ohrozila tzv. Stabilitu meny na finančných trhoch. Tak komu teda patrí euro? Spýtal sa z vás už niekto, kto sú tieto tzv. Finančné trhy? Snažia sa navodiť ilúziu, že sú to nejakí obyčajní ľudia ako my, ktorí si investujú na dôchodok po pár eur mesačne. Predstavte si však, aké mocné sily sa musia skrývať za týmito finančnými trhmi, že dokonca každý minister financií si musí požičať najprv na tzv. Trhu a nie od našej tzv. Európskej centrálnej banky. Áno, možno to znie pobúrujúco alebo konšpiračne, ale dokonca aj naša bývalá premiérka verejne priznala, že 97% peňazí v Európe nemáme vôbec pod kontrolou. Drvivú väčšinu eura, aj dolára, totiž vlastní iba zo pár desiatok veľkých bankových rodín a finančníkov s takmer neobmedzenou mocou, ktorých pôsobenie sa iba zámerne skrýva za finančné trhy. Toto je najdôležitejší fakt globalizácie. Svet aj Európu ovláda niekoľko desiatok finančných kartelov prostredníctvom sprivatizovaného eura a dolára, ktoré zďaleka neslúžia suverénnym krajinám, ale súkromným záujmom, ktoré si hájí svetová elita prostredníctvom nedotknuteľných finančných trhov. U nás máme len zo pár finančných skupín, ktoré tým európskym nesiahajú ani po pety. A pritom s ich požehnaním ovládajú pokojne celé Slovensko, vlastnia banky, zdravotníctvo, podniky, celé politické strany, Tatry a rozdeľujú si celý náš štátny rozpočet ako svoju súkromnú firmu. Prostredníctvom štátnych dlhopisov, ktoré každý rok vydávajú po miliardách, ich skrotení ministri financií narobili taký dlh, že v roku 2011 každý z nás v republike vrátane detí a novorodencov dlžil ako občan súkromným svetovým bankárom vyše 5000 eur, ktoré bude splácať celý život zo svojich daní. Tak komu a za čo vlastne všetci dlžíme našu celoživotnú prácu a všetky zdroje našej krajiny? My nedlžíme Európskej centrálnej banke ani štátom, ale skutočne súkromným majiteľom bank. Teda Deutsche Bank, Société Générale, Raiffeisen, Erste Bank, ING, Royal Bank of Scotland, Citigroup, Credit Suisse. Dobre si zapamätajte tieto mená. Kto sa za nimi skutočne skrýva? Čím je skutočne krytá hodnota eura, bez ktorého nemôžeme ani dýchať vzduch? V skutočnosti vôbec ničím. Sú to len čísla v bankových počítačoch a potlačené papieriky, ktoré si dohodlo zo pár starých dedov, európskych a svetových monarchov a oligarchov.
celá euromena a podobne aj dolár sa tvoria z ničoho. Všetci dlžíme finančnej svetovej mafii za veľké nič. Naše úbohé vlády nás budú síce strašiť hororovými scenármi, čo všetko sa stane, ak nás nebudú škrtiť, oberať a nebudeme mať na splátky tejto mafii. Avšak pozrite sa na Island alebo na Grécko, ako tu hovorili moji predrečníci. Jednoducho povedali, nemáme a nedáme. A zrazu nejakým zázrakom 3/4 ich dlhu sú nenávratne preč. Sú odpustené. A kto utrpel? No, v podstate len lichva finančnej oligarchie. Chceli však za trest z týchto buričov v Grécku vyžmýkať všetko, čo sa dá. Bankármi živená proeurópska pravica v Grécku bola ochotná obetovať krajinu a pokračovať v zavádzaní takmer fašistického režimu. Avšak napriek neobmedzeným zdrojom na mediálnu podporu sa im nepodarilo presvedčiť ľudí o nutnosti rozpredávať ďalej celé Grécko na splatenie ich štátneho dlhu a nezostavili teraz vládu. No a vyzerá to tak, že Grécko teraz ovládne euroskeptická koalícia, ktorá konečne odmietne všetky ďalšie škrty a vypredaj národného majetku Grékov len na to, aby dostali eurá. Na Islande za špeciálny tribunál, ako viete, súdi bývalého premiéra za to, že doviedol krajinu ku krachu zlou finančnou politikou. Je tu jedna dôležitá vec, ale na toto si museli Islandania zrušiť trestnoprávnu imunitu ich politikom, čo zatiaľ u nás nie je. A takzvaným problémovým dlžníkom sa pridávajú teraz aj Írsko, kde naposledy 1 000 000 ľudí odmietlo zaplatiť jednorázovú drzú 100-eurovú daň na splátku štátneho dlhu. Takisto Španieli regulujú banky a čoskoro pribudnú aj Taliani. Veď by boli všetci hlúpi, ak by sa naďalej nechali žmýkať a tlačili svoje krajiny k splácaniu ich vlastným národným bohatstvom za to ich požičané nič, keď to nemusia robiť Gréci. Teda áno, priatelia, ak sa občania krajín Európy vzoprú tejto najväčšej lúpeži v histórii ľudstva a jednoducho prestanú splácať tejto mafii výpalné za svoju existenciu, tak ako to urobili Gréci, Islandania alebo krajiny Latinskej Ameriky, áno, možno padnú ich trhy. Možno skrachuje aj projekt eura, možno aj dolár. Ale nás to nebude zďaleka bolieť tak, ako to bude bolieť ich, ktorí nás vďaka euru alebo iným menám ovládajú. Nenechajme sa teda zastrašovať, priatelia. Ani ich politikmi, ani ich finančníkmi. To oni, bankári a finančníci, sa najviac boja, že prídu o svoju moc, ak padne euro. My máme svoju skutočnú krajinu a oni majú len svoje virtuálne euro, ktorým si nás doteraz postupne skupovali. Takže je na čase si uvedomiť, že okupujú našu krajinu iba za čísla v počítačoch a potlačené farebné papieriky. Euro a podobne aj dolár sú však ľahko nahraditeľné. Oveľa ľahšie, ako si myslíte. Nemci majú doteraz v trezoroch kamióny plné nemeckých mariek. V bankách je zmena meny len otázkou jedného víkendu na IT systémoch. A my, ak sme ešte stále Slovensko, ako suverénna republika máme stále základné právo takisto vydať alebo ovládať svoju vlastnú menu a kontrolovať taktiež jej obeh a množstvo tak, aby slovenská koruna, alebo niekto bude akýkoľvek iný názov, slúžila nám občanom a nie finančnej mafii. Stačil by na to jeden jediný ústavný zákon o novej mene Slovenskej republiky. Ale tento krok nespravia dnešní politici, pretože ich sponzori z finančných kruhov im to nedovolia. Preto sa vás, občanov, pýtam. Chcete Slovensko a slovenské peniaze vrátiť späť do rúk ľudí? Tak nám nezostáva nič iné. Len prestante počúvať politikov a začnite rozhodovať sami za seba. Áno, aj o ústave a rozhodovať aj o našej vlastnej menovej politike. A to je vlastne priama demokracia, o ktorú usilujeme. Ďakujem. Ďakujem. To bolo dáno. A teraz idú. A
Agneška a Radomír a dúfam ešte počasie vydrží chvíľku. Aj to. Ďakujem. Ďakujeme, že ste tu, že ste dali prednosť ulici pred pohodlným mäkkého gauča. Ďakujeme vám za to, že bojujete preto, aby sa nám všetkým žilo lepšie. Ja sa volám Agneška Torebková, kamarát je Radomír Bučák a aj my chceme svojou činnosťou dopomôcť k zmene v spoločnosti. Myslíme si, že zmena je možná len vtedy, ak sa zmení myslenie jednotlivých ľudí. Je dôležité, aby sa každý jeden z nás začal zaujímať o veci verejné a prestal byť len pasívnym občanom. Je potrebné, aby ľudia pochopili svoju moc a začali ju reálne v rámci zákona využívať. Chceme ukázať, aké úskalia so sebou prináša globalizácia. Ja pracujem ako obchodník vo firme, ktorá sa zaoberá predajom a servisom priemyselných tlačiarní. Výrobca nimi dotlača dátumy spotreby a iné údaje. Chodím teda po výrobných fabrikách, veľkých aj malých. Všetci sa sťažujú na obchodné reťazce a na hypermarkety. Jednoducho si robia, čo chcú. A tak naši výrobcovia dokážu čoraz menej konkurovať nadnárodným spoločnostiam, ktoré zaplavujú celý svet svojimi často nekvalitnými výrobkami. A vieš, koľko zarába taká nadnárodná spoločnosť? Majú niekoľkokrát väčší príjem, ako má Slovensko štátny rozpočet. Čiže firmy sú silnejšie ako štáty. Presadzujú také zákony, ktoré im umožňujú ešte väčší zisk bez ohľadu na človeka, bez ohľadu na životné prostredie, bez ohľadu na to, akú krajinu zanechajú po sebe ďalším generáciám. Pár nadnárodných korporácií je bohatších ako jednotlivé štáty. Sú tak silné, že ovplyvňujú chod nielen jednotlivých krajín, ale sú diktátori sveta. To oni... To oni rozhodujú o našich životoch a nie politici, ktorých si my volíme. Žiaľ, toto je realita, ktorá sa tu deje. Malých výrobcov už prakticky zlikvidovali a stredné a veľké firmy postupne ničia tiež. Keď som sa pred rokom, respektíve med dvoma rokmi, zaučal na Morave, boli sme u jedného zákazníka. Ten mal hydinársku farmu, malú triedičku na vajíčka a asi 5000 sliepov. Pýtali sme sa ho na salmonelózu. Najskôr sa zasmial, potom mávol rukou a potom sa nám vyrozprával. A čo povedal? Salmonelóza...